A ja vás vítam pri našom novom brand new špajzovom dieli. Fakt, už asi viete, čo sa bude diať. Už asi viete, čo sa bude diať, pretože sa nám stala taká vec, že fajčiči. Vyložil som status na fanpage, ako sleduješ, je v popise. Vyložil som status, že ste si mali vybrať kofola alebo vínečko vo vodnej fajke. Vyhralo vínečko fajčiči. Čo je na tom najlepšie, že ja som vínečko na vodnej fajke ešte nikdy nemal, takže som ešte nikdy nefajčil. Maximálne som to spravil tak, že som si zapálil vodničku a popri tom som si dal vínečko, ožral som sa do nemoty a spal som vonka na ulici. OK boys, tak začneme tým, že vyhlasíme výhercu, kto vyhrá tabačik 50 gramov čoko meta. Takže čekneme na to, bum bum bum, stojíme tu. Richard Hubler vyhráva 50 gramov tabačiku s Danielom Hublerom. Takže ja vám gratulujem fajči, vyhrávate tých 50 gramov čokomintu, alfakeru. Poprosím ťa, napíš mi na Instagrame, pošli mi správu a pošli mi adresu. Ďakujem ti veľmi pekne. Pusme sa do tohto fajči. Ešte som zabudol do prdele pozdraviť 5 ľudí, takže rýchlo, aj to ešte rýchlo pozdravme. Takže ďalší typeček, ktorý bude pozdravený, ďalší fajčič Martin Dorociak, Timotejer, Kuris, Michal Martinkovič a ešte niekto Matej Sko, takže vás pozdravujem a dúfam, že máte mega vajcia. Púsme sa do toho, aby som to nemusel obkecavať. Budeme fajčiť z vodnej fajky Oduman N5Z Junior z Kaskade Korunkou a Adalia Love 66 tabačík. Takže poďme si to naložiť a nakvapkať si sem vínečko. Otvorme si teda toto veľké vínečko. By the way, fajčiči, je to víno Bianco Decordi, najlacnejšie z Teska, čo som našiel, takže poďme si ho otvoriť. Bože môj, dobrý, ešte aj toto musím rozdieť. OK, no púďme sa do toho fajčiči. OK, fajčiči, tak máme všetko naložené, máme tu všetko pripravené, už iba musíme očakovať, že ako to bude chutiť. Dúfam, že to bude chutiť dobre a ak nie, tak to nebude chutiť dobre. No, takže spravme si takúto malú testovičku, máme tam tie naložené 3 uhlíky a Adalia Love 66 tabačík, čo som už spomínal, tak sa pozrieme na to, jak to bude s šmachci. No fajčiči, poviem vám takto. Chuť to má dosť príjemnú. Jediná nevýhoda toho vína tam je taká, že cítim to, ako mi tlačilo hore plúca. Cítite, fajčiči, viete, ako keď máte sex, nadúvajú sa vám vajca a nechcete striekať. Ale si to prestate s plúcami. Toto je niečo také. Počkajte, je toto víno šumivé. Není šumivé, hej, ale tlačí mi to hore plúca. Musím vám povedať, fajčiči, Adalia Love 66 tú chuť bije toho vínečka. Odporúčam skúsiť, do komentára mi napíšte, čo má byť na budúce, aký alkohol, alebo čo by ste tam chceli dať, čo by ste tam dali, vy mi napíšte do komentára a skúsime to zrealizovať. Panenka skákava. Teraz to troška poduchcilo mi. Poriadne. Ale okej, fajčiči, tak toto by bolo na dneska všetko. Chutilo to dobre. Chuť to má takú dobrú, len vám to tlačí hore plúca, ako som spomínal. A ešte vám, fajčiči, chcem povedať, že ak by ste chceli ďalší giveaway o 50 gramov tabačiku Alfa, keď teraz by to bol Golden Apple, tak sledujte fanpage, pretože to tam bude. Určite nezabudnite zanechať odber, prihlásiť sa na odber a zanechať odber. Please like, subscribe, and peace!